Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, vážení diváci, Žalm 98 nám hovorí o Božej milosti v Ježišovi Kristovi, čo naplňa vianočné obdobie radosťou. Hospodin svoju spásu oznámil, zjavil svoju spravodlivosť očiam národom. Rozpomenul sa na svoju milosť, na vernosť k domu Izraela. Všetky končiny zeme videli spásu nášho Boha. Touto vianočnou radosťou z daru Ježiša Krista ako nášho spasiteľa, ako takého dôkazu Božej milosti a lásky ku nám, tým sa tešíme. Ale teraz vstupujeme do nového roka a vstupujeme do neho aj cez ťažkosti, ktoré nás v tomto roku čakajú. Ťažkosti spojené s koronavírusom. Ako to zvládnuť? To bude dnes témou. V službe Božej začneme pred spevom Slovo stalo sa telo. Thank you.
láskavý Otče, ktorý si darcom nádeje a lekárom našich duší. Ty nám osvecuješ cestu, ktorá cez súženie vedie k záchrane a spáse. Utvrď nás v dôvere, že milujúcim Teba všetky veci slúžia na dobro, aby sme v Tvojom mene bez svojho života konali. Daj nech to novonarodené dieťa Ježiša nosíme vo svojom srdci, aby sme s ním chodili cestou pravdy a večného života teraz i na veky vekov. Amen, amen, amen. Dnešná svätá epištola je napísaná v prvom liste Petra v 4. kapitole takto. Milovaní, nedivte sa ohňu slúženia, ktorý vás prišiel skúšať, ako by sa vám prihodilo niečo nezvyčajné. Ale nakoľko sa podieľate na Kristových utrpeniach, radujte sa, aby ste sa s plesaním radovali aj pri zjavení Jeho slávy. Blahoslavení ste, keď vás ľudia hanobia pre Kristovo meno, lebo Duch slávy, Duch Boží spočíva na vás. Len nech nikto z vás netrpí ako vrah, zlodej, zločinec alebo všetečník. Keď však trpí ako kresťan, nech sa nehanbí za to, ale nech oslavuje Boha týmto menom. Lebo už je čas, aby sa začal súd od domu Božieho. A keď sa najprv od nás začína, akýže bude koniec tých, čo sú neposlušní evanjeliu Božiemu? Veď keď spravodlivý lenže obstojí, kde sa podeje bezbožník a hriešník? A preto aj tí, čo trpia podľa vôle Božej, nech dobre konajú a porúčajú duše vernému Stvoriteľovi. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky.
keď sa po skončení slávnostných dní vracali, zostalo dieťa Ježiš v Jeruzaléme. Rodičia však nevedeli o tom, ale sa domnievali, že je v zástupe pútnikov. Prešli deň cesty a hľadali ho medzi príbuznými a známymi. A keď ho nenašli, vrátili sa do Jeruzaléma a hľadali ho. Po troch dňoch našli ho v chráme sedieť medzi učiteľmi, počúvať a spytovať sa ich. Všetci, ktorí ho počúvali, žasli nad jeho rozumnosťou a nad jeho odpovediami. Keď ho uvideli, predakli sa. A matka mu povedala, synu, čo si nám to vykonal, aj na tvoj otec a ja s úzkosťou sme ťa hľadali. Odpovedal im, čože ste ma hľadali, či ste nevedeli, že ja musím byť vo veciach svojho otca. Ale oni nerozumeli slova, ktoré im povedal. Potom išiel s nimi, prišiel do Nazareta a bol im poslušný. Matka však zachovávala všetky tie slova v srdci. A Ježiš prospieval múdrosťou, vzrastom a bol milý Bohu aj ľuďom.
Daj sily zaprieť sa a zdržať úpadku, tak dostať víťazstva odmenu pre sladku. V čistote života, v čom poklad najvyšší, daj sily zdolať ťažkosti, Pane náš Ježiši. Amen. Vypočujte si kázňový text, ako máme napísaný v 4. knihe Mojžišovej v 13. kapitole o veršoch 25 až 28. Po 40 dňoch sa vrátili z prieskumu krajiny. Šli, až prišli k Mojžišovi a Áronovi i k celému zboru Izraelcov na púšť Párán do Kádeša. Podali správu im i celému zboru a ukázali im ovocie krajiny. A rozpovedali mu: prišli sme do krajiny, do ktorej si nás poslal. Naozaj oplýva mliekom a medom. Toto je jej ovocie. Ibaže ľud, ktorý obýva krajinu, je mocný a mestá má opevnené a veľmi veľké. Ba aj potomkov Anákových sme tam videli. Amen. To sú slová písma. Milé sestry a milí bratia vo viere, vážení diváci. Tretí deň nového roka je zjavné, že pre všetkých bude cesta týmto rokom ešte náročná. Môžeme byť v tomto úprimní a povedať si ako realitu, že máme spoločný problém, krízu. Samotný nový rok začal sprísnením opatrení a predĺžením zákazu vychádzania s prísnejšími podmienkami. Snáď každý, kto sleduje vývoj pandémie u nás, chápe nutnosť takýchto krokov. Ale kríza je málokedy spôsobená len jedným problémom. Nie je a nebude to len vírus, čo nám bude v tomto roku spôsobovať ťažkosti. Dôsledkom vírusu sa dostali na povrch tendencie zmýšľania a hodnoty, ktoré boli v nás ľuďoch už predtým. Z reakcií je vidieť jednak humánne a rozumné postoje, ale aj bláznivé a neslušné. Nechcem niekoho uraziť. V kritických chvíľach vieme všetci, že môžeme svojim správaním prekvapiť samých seba aj našich najbližších. Nespokojnosť so stavom, ktorý sme sami nezavinili, je pochopiteľná. Jednoducho sme v tom všetci. A všetci sme potrební aj na zvládnutie tejto situácie. Preto nás ona nesmie strhnúť k nekresťanskému správaniu. Na internete je veľa neúcty. Neúcty voči druhým a hlavne neúcty voči tým, ktorí si ju pre svoje zodpovedné postavenie viac zaslúžia a mali by sme si ich viac vážiť a so zdravou kritikou podporovať. Na verejnosti je tiež veľa neohľadoplnosti, ktorá sa zvyšuje vždy s tým, čím viac sú ohrozené naše vlastné záujmy. A to pramení v sebectve. Pre zvládnutie situácie nepomáha ani to, keď chceme byť každý múdry sami pre seba a mudrovať namiesto pokory a pochopenia pre zložitosť sveta. Toto sú len niektoré z problémov okolo nás. Prišiel však nový rok s novou nádejou. Pán Boh nás priviedol do ďalšieho roka. Ideme v ňom cez ťažkosti. V tých ťažkostiach konajme kresťansky, lebo s Bohom prejdeme rokom úspešne. Bratia a sestry, nový rok sa pred nami otvára tak, ako zasľúbená krajina, do ktorej mali Izraelci vstúpiť a usadiť sa v nej. Ale po predošlom roku neveríme príliš tomuto budúcemu a radšej sa veľmi netešíme, ak je dúfame, že očkovanie, hoci pre niekoho sporné, pomôže snáď do pol roka priniesť uvoľnenie. Stojíme na počiatku roka podobne ako Izraelci stáli pred vstupom do Kanánu. Namiesto 12 prieskumníkov s radou náčelníkov, ktorí sa pozreli do zasľúbenej krajiny a priniesli z nej ovocie, máme my plány a predpovede odborníkov, ako by mali veci ísť a vyzerať. Prieskumníci našli dobrú krajinu, krajinu oplývajúcu
pretekajúcu alebo prekypujúcu mliekom a medom. Krajinu, kde má byť život dobrý a v hojnosti. Nenašli ju takú pre ich vlastnú šikovnosť. Našli ju takú ako splnenie Božieho zasľúbenia. Prieskum Kanánu prináša dôkaz, že Hospodin neklame. Pán Boh vyslobodil svoj ľud z egyptského otroctva a privádza ho na miesto, ktoré im vybral. Nás Pán Boh priviedol do nového roka. Každý čas, a najmä pri takýchto časových výdnikoch o to viac, môžeme vnímať ako čas daný od Boha. Takto do nového roku nás Pán Boh priviedol a na nás je, ako s týmto časom nám daný naložíme. Ovplyvňovať nás budú ťažkosti, cez ktoré sme prechádzali aj v minulom roku. Aj tento rok cez ne pôjdeme. Izraelskí prieskumníci priniesli do tábora tiež správy o ťažkostiach. Menujú tri, ktoré ich v Kanáne čakajú. Prvá, že ľud krajiny je mocný, bude to teda ťažký nepriateľ. Ďalej má veľké a dobre upevnené mesta, ktoré bude náročné a zdlhavé dobiť. A tiež navyše sú medzi Kanáčanmi potomkovia Anákovi, ľudia telesne zdatnejší, odstrašujúci nepriateľia. Z toho vyplýva, že Izraelci proti ním so svojimi schopnosťami a silami nemajú šancu. Ťažkosti, ktoré nás čakajú v tomto roku, vďaka Bohu nie sú také nezdolateľné a beznadejné, ako vyzerali pre Izraelcov pred vstupom do krajiny. Naše slovenské ťažkosti v súvise s koronavírusom sú asi tieto. Napríklad v zdravotníctve sa prejavil nedostatok zdravotníkov aktuálnou neschopnosťou postarať sa o pacientov a zabezpečiť starostlivosť pre všetkých. V školstve vznikol pre učiteľov aj rodičov veľký tlak zabezpečiť vyučovanie žiakov na diaľku z domu. V domácnostiach tak razom na dlhé mesiace vznikli nové pracovne a učebne, pretože niektorí rodičia a deti museli pracovať a učiť sa z domu. S tým je spojená aj zvýšená potreba využívania počítačov a dlhé hodiny pri opakujúcich sa činnostiach bez zmeny priestoru v statickom prostredí nás unavovali. Stratili sme svieže striedanie priestoru na prácu a na odpočinok. Museli sme tiež oženieť veľa dobrých vecí, podujatí, aktivít, na ktoré sme sa tešili. Už nám to všetko chýba. Samotou a chýbajúci sociálnym kontaktom trpia seniori a rizikové skupiny, ktoré si musia dávať na svoje zdravie väčší pozor ako ostatní, aby ostali v bezpečí. Proti týmto ťažkostiam, proti tomu, aby nás táto situácia nepohltila, máme šancu, ak sa správne zachováme. Preto konajme verne, kresťansky. Nezahamníme našu vieru, ale dosvedčme ju skutkom. Inšpiráciu si vezmeme aj z dnešných bohoslúžieb od Pána Ježiša a prvej cirkvi. Najprv však nech nám starí Izraelci poslúžia ako odstrašujúci príklad. Oni po výsledkoch prieskumu krajiny reptali a búrili sa proti svojim autoritám, proti svojim vedúcim. Málo verili Bohu, keď videli ťažkosti pred sebou. Chceli sa radšej vrátiť späť, neposlúchali Boha a preto vtedy nemohli vojsť do zasľúbenej krajiny. Pozitívny príklad sme počuli ako hodnotenie evangelistu Lukáša o Ježišovom detstve. Prospieval múdrosťou, vzrastom a bol milý Bohu aj ľuďom. Bol milý Bohu aj ľuďom. To je smerovka na správnu cestu. Aj pre nás. Nie je len o priateľské správanie sa k ľuďom, o tom, čo vidno zvonka. Keď sa k tomu pridá to, čo je milé Bohu, teda vnútorná krása, vtedy je to práve kresťanské, kristovské. Nefalšovanou láskavosťou a takou milotou nech nás obdarí Duch Svätý. On dáva silu a schopnosti obstať v ťažkostiach.
Len vtedy sa môže kresťan v ťažkostiach radovať, ako nám to radí epištola z prvého listu Petra, a len vtedy môže pozbudzovať iných, keď verí v Krista a má Ducha Svätého. Čím sa ešte vyznačuje kresťanské konanie v ťažkostiach? Oslavou Boha. Radovať sa a oslavovať Boha v ťažkostiach dokážeme pre nádej, že aj tie ťažkosti, aj to utrpenie má nejaký zmysel. Je to znášanie bolesti s Kristom, ako On ich znášal pre nás, a je to znášanie ťažkosti pre Krista, čím sa šíri a oslavuje Kristovo meno a Jeho láska. Aj teraz niektorí potrebujú, aby sme im ukázali dôvody na radosť a oslavovali Boha. Priniesli povzbudenie. A napokon, prirodzeným výsledkom je, že kresťanské konanie nie je len o optimistickom naladení, emočnom a o nejakých milých slovách, ale aj o skutku. Všetko to sa dá zhrnúť do poslednej výzvy. Kresťania, nech dobre robia, nech dobre činia. V tom sú aj slova, aj skutky. Tak budeme medzi tými, ktorí si počínajú humánne a rozumne, budeme pôsobiť osviežujúco pozitívne na naše okolie a tým aj uzdravujúco. Bratia a sestry, na našej ceste rokom 2021 choďme s Bohom. S ním prejdeme rokom úspešne. Hospodinu podajme ruku, ako sme spievali v piesni, je výzva k nám. Vtedy, keď sa ťažkosti zdajú neprekonateľné, mimo vlastných síl, vtedy si ešte skôr spomenieme na Božiu ponuku, Božej pomoci. Máme k tomu Boha záruku, tak ako mali prieskumníci v Kanáne záruku o kvalite zasľúbenej krajiny. Doniesli so sebou ovocie tej krajiny. Oni ju sami videli a priniesli o jej dobrote, o jej kvalite dôkaz ostatným Izraelcom. My máme Pána Ježiša. On je tou zárukou, tým dôkazom, že Božia spása je nám daná, je s nami. A hoci nepoznáme našu pozemskú budúcnosť, máme ako veriaci istú budúcnosť s Bohom. Nech je cesta týmto rokom ešte akokoľvek kľukatá, kým pominie nebezpečenstvo vírusu, cesta tých, čo veria Bohu, je pre Ježiša Krista zaistená a bezpečná ako budúcnosť Boha. On plní svoje sľuby a prevedie nás každým časom, aj týmto rokom. Amen. Pomodlíme sa. Pane Bože náš, ďakujeme Ti, že si nás priviedol aj do tohto nového roka. Chceme ho vnímať ako čas daný nám od Teba. A keď vidíme tie ťažkosti, ktoré sú pred nami, Tvoja láska a príklad Pána Ježiša Krista nás motivuje, aby sme pôsobili v tomto svete povzbudzujúco, utešujúco a tak ozdravujúco. Aby sme Tvoje meno a Tvoje evanjelium medzi ľuďmi šírili, aby sa Tvoja láska cez nás dostávala k ďalším ľuďom, k tým, ktorí ju potrebujú. Preto sa modlíme za všetkých, ktorí zasiahli ťažkosti dôsledkami koronavírusu. Za tých, ktorí pracujú v službe verejnosti ako zdravotníci, policajti, vojaci či iní a sú zavalení náročnou prácou. Prosíme za tých, ktorí stratili svoje zamestnanie alebo sa im ohrozujúco znížili príjmy. Prosíme tie za rodičov a učiteľov. Posilňuj ich a chráň ich pred ničivým stresom. Prosíme za študentov a žiakov, ktorí nedostávajú vo všetkých smeroch rovnocenné vyučovanie v porovnaní s prezenčnou metódou štúdia. Prosíme za seniorov a rizikových pacientov, ktorí ťažko znášajú samotu alebo svoje ďalšie problémy. Pri všetkých týchto skupinách aj pri tých, ktorých sme nespomenuli menovite, Ty, Hospodine, buď so svojou milosťou a prítomnosťou. Tiež Ti, Pane, ďakujeme za všetkých, ktorí pozitívne prispievajú k prekonávaniu ťažkosti a k lepšiemu znášaniu okolností. Prosíme, nech sme aj my medzi nimi,
Sme skutočným svetlom sveta a soľou zeme. Ďakujeme ti teda za všetkých, ktorí bez nejakej ľahostajnosti a zľahčovania prílišného šíria radosť do národa. Milostivý Pane Bože, potrebným pomáhaj a pomáhajúci odmeň svojim požehnaním. Vypočuj nás, keď aj spoločne voláme k tebe. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia a prítomnosť Ducha Svätého, buď so všetkými vami. Thank you.
Milí bratia a milé sestry, so začiatkom nového roka, ktorý iste bude aj rokom, keď budeme prechádzať ťažkosťami, spoliehame sa na to, že Pán Boh aj tento rok bude našim bezpečným vodcom a s ním úspešne prejdeme. Aby sme zvládli aj ťažkosti, ktoré nám budú kladené do cesty, konajme kresťansky, ako nás vyzýva aj epištola, čiňme dobre so všetkým, čo to zahrňa, a Boh bude s nami. Prajem vám, pokoj vám.